súvislosti s nedávnym odhalením sexuálneho zneužívania v resocializačnom zariadení v Galante zvolal predseda Bratislavského samosprávneho kraja Pavol Frešo tlačovú konferenciu, na ktorej spolu s riaditeľkou odboru sociálnych vecí Michalou Šopovou informoval o opatreniach na elimináciu zneužívania klientov v resocializačných zariadeniach a v zariadeniach sociálnych služieb v Bratislavskej župe. Prípad, ktorý doslova otriasa celým Slovenskom v tejto chvíli, aj veľmi osobne zasiahol mňa samého. Ja mám presne rovnako starú dcéru, ako bolo to zneužité dievča. A v jej komunite naozaj sa občas vyskytli aj drogy. A viem si predstaviť, že keby moja dcéra bola v takomto zariadení, tak skutočne by som sa neovládol, keby ktorýkoľvek z terapeutov alebo z ktorýkoľvek z tých, ktorí tam s ňou majú byť, nezletil ju zneužil. Ja si proste neviem predstaviť, že by som to, čo len teoreticky tomu človeku odpustil, a poznám veľmi málo ľudí ako otcov, ktorí by niečo podobné spravili, pokiaľ majú takúto dcéru. Bratislavská župa sa rozhodla reagovať. Ten dôvod je úplne jednoduchý. Máme podobné zariadenia pod sebou. A k takémuto zneužitiu nemusí dôjsť len v resocializačnom zariadení, môže dôjsť aj pri práci s postihnutými, alebo môže dôjsť aj pri práci so starými ľuďmi. Práve preto Bratislavská župa pravidelne robí kontroly. My sme včera si robili monitoring, či máme nejaké podobnú sťažnosť na župe. Vôbec evidujeme, či niečo podobného sa nám udialo. Nemáme o tom žiadnu vedomosť, preto tu sedí pani riaditeľka odboru Šopová. Napriek tomu spúšťame dnešným dňom kontroly špeciálne zamerané na zneužitie. Ja budem veľmi rád, keď vám pani riaditeľka vysvetlí, ako sa dá odhaliť to zneužitie o mnoho rýchlejšie, ako to bolo v tomto prípade v zariadení, ktoré je spomínané, ako sa aktívnym prístupom zriadovateľa, respektíve nadriadených orgánov, dá veľmi rýchlo odhaliť a potom konať. Čiže žiadne, že roky sa tu bude čakať. Rozhodli sme sa ďalej aktívne konať aj v tom, že sme zriadili horúcu linku. To znamená to, čo tam máte zavesené. 0911 524, tam je preklep, alebo 026, tá štvorka na konci tam nemá byť. 026, to je linka, na ktorú, pokiaľ si pošlú SMS-ku, tí, ktorí majú pocit, že ich blízky je zneužívaný, alebo tam zatelefonujú, tak sa buď dovolajú pracovníkovi, ktorý je na takéto situácie trénovaný, alebo je tam záznamník a ozvú sa naspäť pracovníci. Naviac sme zriadili aj webovú stránku www.natasha.help, Natasa, ako bez diakritiky, a hlavne mailovú stránku natasa@natasha.help, kam možno tieto podnety adresovať, budeme sa nimi zapodievať. Veľmi by sme vás poprosili, ak by sa dostali tieto webové stránky, respektíve táto mailová stránka, aj potom k ľuďom, lebo takéto prípady sa dosť ťažko dostávajú potom, alebo tie podnety sa dosť ťažko dostávajú ku kompetentným. Snažíme sa všetky možné kanály, ako to urobiť, otvoriť v tejto chvíli. To bol ten technický problém, na ktorom sme pracovali, preto veľmi pekne ďakujem, že ste boli ochotní tú chvíľu počkať, a my budeme v tomto samozrejme pokračovať v ďalších dňoch, ale toto je prvé, čo môžeme urobiť proti tomu, aby v ktoromkoľvek z našom zariadení k zneužitiu došlo. To znamená poslať kontroly do už existujúcich, napriek tomu, že ich kontrolujeme pravidelne. Včera sme prezreli evidenciu, či evidujeme nejaký podobný prípad. Samozrejme, zajtra hovoríme so šéfmi týchto zariadení a plus chceme im aj povedať, aby aj u nich sa táto linka, respektíve táto mailová adresa, táto webová adresa vyvesili, aby každý vedel, kde môže teoretické zneužitie oznámiť, samozrejme v Bratislavskej župe. Pokiaľ nám dojdú podnety od inakadiaľ, odstúpime ich, máme na to partnerstva s inými organizáciami a s inými štátnymi inštitúciami. Ja by som najprv uviedla nás troška aj do problematiky. V tomto prípade hovoríme o resocializačných zariadeniach. Ide o zariadenia, ktoré sú zriadené v zmysle zákona o sociálno-právnej ochrane detí a sociálnej kuratele. A resocializačné zariadenia, ich hlavným cieľom je zmiernenie dôsledkov sociálnych, psychologických, ekonomických, právnych, ktoré sa týkajú drogových závislostí alebo iných závislostí. V tomto prípade môžu byť umiestnené do takýchto zariadení buď na vlastnú žiadosť alebo na žiadosť zákonných zástupcov detí, ale môže to byť aj samozrejme dospelí, a rovnako to môže byť na základe rozhodnutia súdu.
A treba povedať a zdôrazniť, že pri resocializačných zariadeniach sa zariadenia zamestnanci, ktorí tu pracujú, zameriavajú na prácu s takýmto buď dieťaťom alebo plnoletou osobou a hľadajú spôsob, akým je možné znova zaradiť takéhoto človeka do bežného života, ako vlastne v záťažových situáciách pracovať s tým človekom, aby sám sa vedel potom pri náročných životných situáciách s týmto sám vyrovnať a nevracal sa k drogovej závislosti. V takomto prípade klienti, ktorí sú v týchto zariadeniach, tak najmä v tých prvých fázach, keď sa s nimi začína pracovať, sú veľmi citliví a doslova závislí aj na iných osobách, to znamená pracovníkov, ktorí tam pracujú, terapeutov, odborných zamestnancov. A je dôležité povedať, že je potrebné, aby títo zamestnanci naozaj boli odborní, ale aj po tej morálnej stránke, to znamená ľudia, ktorí môžu títo klienti dôverovať, pretože v tejto fáze títo ľudia sú oveľa ľahšie zneužiteľní ako akýkoľvek iní ľudia. Preto je dôležité aj monitorovať to, akým spôsobom sa pracuje v týchto zariadeniach, akým spôsobom sa vyberajú napríklad zamestnanci, ktorí pracujú s takýmito ľuďmi a rovnako aj hodnotiť ten proces práce s tým klientom. Je dôležitý výber zamestnancov, to by som úplne na začiatok zdôraznila. Samozrejme, akí ľudia pracujú s takýmito ľuďmi a pravidelne sa aj vyhodnotuje ich činnosť, to znamená, akým spôsobom s nimi robia, čo s nimi urobili, či sa posúva v tom procese to dieťa alebo mladý človek. Rovnako je dôležité rozprávať pravidelne aj s tým klientom, v tomto prípade dieťaťom alebo dospelým človekom. A pokiaľ by tam akýkoľvek náznak toho, že niečo môže byť v neporiadku, alebo malo by to vyhodnotiť zariadenie, malo by s týmto ďalej pracovať, alebo same dávať takýto podnet na nejakú zmenu. V prípade, ak dôjde k akémukoľvek podozreniu, alebo nahláseniu nejakého prípada zneužitia, alebo akéhokoľvek náznaku násilia, tak na to sú úrady, ktoré sú určené na monitorovanie, kontrolovanie takéto situácie, vyhodnocovanie, ale rovnako môžu v tejto veci konať. V prvom rade, v takomto prípade, čo sa týka socializačných stredísk, sú tá úrady práce sociálnych vecí a rodiny, takisto ústredie práce sociálnych vecí a rodiny, polícia, prokuratúra. Takisto máme na Slovensku je ombudsmanka, ktorá práve má pomáhať deťom, ktoré sú aj v zariadeniach buď sociálnych služieb alebo zariadeniach na výkon opatrení sociálno-právnej ochrany a sociálnej kurately. Toto je jedna z možností. Ďalšie, tak ako hovoril pán predseda, treba myslieť na to, že citlivými skupinami sú aj nielen teda ľudia, ktorí sú drogovo závislí a snažia sa liečiť, alebo sú v zariadeniach, ktoré im v tomto pomáhajú, ale sú to aj iné cieľové skupiny. Hovorili sme o ľuďoch, ktorí môžu byť so zdravotným postihnutím, alebo sú to seniori, to sú dve veľmi citlivé skupiny a je dôležité rovnako pristupovať aj k monitorovaniu a vyhodnocovaniu tak, ako sa s nimi pracuje aj v zariadeniach sociálnych služieb. Práve preto sme sa rozhodli, že napriek tomu, že tie kontroly v zariadeniach sú vykonávané počas celého roka pravidelne, to znamená aj v zariadeniach resocializačných stredísk, aj v zariadeniach sociálnych služieb, tak v týchto dňoch aj máme spoločné stretnutie s riaditeľmi týchto zariadení, kde budeme práve o tejto otázke hovoriť aj o tom, akým spôsobom majú nastavený kontrolný mechanizmus na to, aby sme mohli predchádzať alebo zabrániť vzniku takýchto situácií. A tým pádom vlastne chrániť klienta, človeka, ktorý takúto pomoc od nás potrebuje.